Sapa. Ahojte! Ahojte! No, tá hra bude o strašidelný dom. Môžeme začať? Áno. Tak Mara, môžeme začať už? Áno. Tak poď. Poďme si kúpiť nejaký dom. Ja tu som babika. Poďte. Je pekný. Ale to je mami. A má telefón. A telefón. Tá čudná babika. Ukážeme ju. No, kúkajte na našu babiku. No, ideme. Poďte, ideme sa na večer. Čo to bolo? Jaký zvuk? A ja búcham. Je to ja, hej? Čo je? Niečo tu búcham. Ukážeme ju na telefón. Ukážte. Tak si ju... Tu bude kamera, aby sme si ju nahrávali. Poďte. Zabijem to aj. Čo? Tam ju na mňa sadnula. Dám ju si. Oj, sadni si. No, tá je čudná. Dáme jej meno... Bela. Strašnica. Čo? Ja! To je... Ona bola. Poďte! A sa kúpi celý čito. A táto papíka furt tu. Bola Dagmara. No tak, dovidenia. Na to čo? Ahoj. O chvíľku.